Naši rodáci predstavili v metropole Veľkej Británie nový multižánrový počin slovenského divadla v Londýne. Jedinečný projekt s názvom Portréty Slovenskej a Českej Británie zachytáva autentické príbehy Slovákov a Čechov, ktorí sa za lamanským prielivom stali úspešnými. Zároveň spája rôzne umelecké formy, ako je fotografia, divadlo, film, literatúra alebo hudba. V Spojenom kráľovstve spustili Slováci ambiciózny projekt pod názvom Portréty Slovenskej a Českej Británie. Naozaj sme chceli ukázať spektrum všetkých generácií a rôznych profesí, ako vlastne prispievajú k našej československej komunite, ale aj britskej spoločnosti. Máme najmladšieho participanta, ktorý mal 8 mesiacov, keď sme ho fotili, a taktiež najstaršia participantka vo výstave má 95 rokov. Profily našich úspešných krajanov predstavili v podobe fotografií na vernisáži v jednej z londýnskych galérií. Plánujeme aj pokračovanie tohto posolstva. Bude nasledovať kniha, bude nasledovať dokument a bude nasledovať aj divadelná inscenácia. Autorom portrétov je slovenský fotograf, ktorý spolupracoval aj na svetoznámom seriáli Peaky Blinders. Kopec ľudí prišlo nás podporiť, pozrieť fotky a dúfame, že tento projekt môžeme ďalej rozvíjať. Hlavnou ašpiráciou projektu, ktorý vznikol na základe knihy Ulice Londýna sú dláždené zlatom, je ponúknuť divákom prostredníctvom konkrétnych jednotlivcov osobnejší a silnejší zážitok. V tej mojej knihe sú tie portréty, sú tie rozhovory s tými úspešnými. A je tam kopa poviedok o tých, ktorí padli, jak ma to učili za mladá, na dno. Slováci sú národom emigrantov odjak živa. Stále cestujeme a hľadáme svoje sny. Príbehy týchto ľudí ukazujú nielen ich osobné úspechy, ale tiež tvrdú prácu a lásku k rodnej krajine. Je to super, že sme proste tu všetci sa spojili a že proste Slovensko je v UK. Môžeme nájsť cestu k sebe, k svojim koreňom. Nemalo by to končiť u nás alebo nami, ale malo by to pokračovať a malo by to byť takou inšpiráciou pre tú ďalšiu generáciu. The country. Krajina, z ktorej sme sem prišli, bola krásnym miestom na život a je smutné, že sme ju museli opustiť. Z východného Londýna Peter Mikitič, televízia Joj.